Dobre, tak vás teda vítam, pekné popoludnie a chcel by som poďakovať, neviem, či je vám počuť, dobre? Všetko v pohode? Neviem, či je to počuť, či nie. A chcel by som poďakovať všetkým mojim kolegom predo mnou, čo prednášali, lebo bude to trošičku ako keby taký test, alebo toho, či ste si niečo zapamätali, či nie, pretože veľa vecí, ktoré boli povedané, budú mať náväznosť aj teraz pri tejto kratšej prednáške. Je to workshop, to znamená, že by sme chceli aj trošku viacej možno komunikovať, budem chcieť vedieť váš názor a tak ďalej, teda nebudem predbiehať. Takže nazvali sme to, ostalo to pod názvom Detektívka MDT, alebo kde soudruzi z Newcastlu udelali chybu. To ešte pochopíte následne. Takže je to kazuistika pacienta a rozdelili sme to takto, aby ste to videli vo vyšetrovacom spise. Práve tie niektoré informácie, ako by to malo vypadať a ktoré špecifické symptómy a nejaká prezentácia symptómov, ako by mala vyzerať, bude v stručnosti, ju prejdem teda. Takže keby náhodou niekto niečo nevedel prečítať alebo niečo nezachytil, tak zdvíhať ruku, kričať. Takže ja by som začal, aby sme mali nejaký úvod. Takže jedná sa o muža, je to futbalista, profesionál a lokalita bolesti je teda pod pätou a škála bolesti u tohto pacienta sa pohybuje niekde na okolo 5. Súčasné symptómy, vidť obrázok, je to proste len lokálna bolesť, trvajúca 1 týždeň. Zlepšuje sa, je zlepšujúci. A ako to začalo, je pri behaní nekontrolovaný dopad na ostrejší predmet. To znamená, máme jasne popísaný mechanizmus úrazu. Oblasť pod pätou boli počiatočné obťaže, žiadne parestézie, intermitentná bolesť a zhoršenie je pri záťaži v zmysle, tento pacient má ortézu, týždeň nosí ortézu a keď ju na chvíľočku doma zloží a postaví sa na tú nohu, tak tam on pociťuje bolesť. Takže aby sme tomu rozumeli, že ako to je myslené záťaž. To znamená záťaž chôdza bez ortézy. Bolesť v kľude nemá. Terapia neprebehla vôbec žiadna zatiaľ. Lieky nemá žiadne, úrazy tam boli a zobrazovacie vyšetrenie bolo robené. To si povieme. A zhrnutie akutné, subakutné. Je to tak na hrane tých popisovaných našich tých intervalov, ako idú, áno? 7 dní, je to tak na hrane. Trauma. Je to jasné, to sme si už povedali. Magnetická rezonancia. Mal urobenú hneď magnetickú rezonanciu a tam bola popísaná parciálna ruptúra quadratus plantae a je to v tejto oblasti niekde tuto pod pätou, áno? Takže aby sme sa vedeli zhruba ako lokalita, že kde, o čo pôjde. No a teraz by som chcel vedieť, čo by ste v takomto prípade, ten pacient prišiel za nami a opýtať sa, poradiť sa, že čo my si o tom myslíme, čo by ste mu poradili? Čo by ste urobili ako následný ďalší krok? Keď poznáte tieto informácie, ktoré som povedal. Dobre, jeden názor? Je ešte niekto, kto by to urobil inak? Nejaký cvik. OK, dobre. Ja vám ešte nejakým spôsobom pomôžem a dám vám nejaké možnosti. Takže prvá možnosť by bola ďalej odľahčovať, nosiť ortézu a počkať na kontrolnú magnetickú po 2 týždňoch od úrazu, ktorá bola plánovaná. Za druhé, ďalej odľahčovať, nosiť ortézu
ale už začať aplikovať rôzne druhy pasívnej terapie, ako napríklad ľahkú masáž, elektroliečbu, laser a podobne. Alebo tretia možnosť ešte je hneď začať s cvičením, aby sme zistili, akú má pacient odozvu na záťaž. Takéto sú možnosti 3. Môžete si vybrať ešte niečo iné. Tak sa pýtam teraz, čo by ste si vybrali z týchto 3 možností. 3. OK, dobre. A ja sa opýtam, začali by ste s akým cvičením? Ale akým? Nejaký cvik ako na to chodidlo? OK. A nepreskočili sme náhodou ešte niečo? Ako? No. Výborne, chrbát. Jak to povedal Robin McKenzie. Ešte ale poviem jednu vec predtým, že odporúčanie lekára predtým, ako sa my do toho pustíme, bolo odľahčovať, nezaťažovať, chôdza s 2 francúzskymi barlami a počkať na kontrolné MR o týždeň. To bolo popísané od lekára. Takže ten pacient prišiel o 2 francúzskych barlách s ortézou. Áno? A toto bolo, aby som vás nejakým spôsobom neovplyvnil názorom, tak toto povedal lekár. No dobre, ale my by sme si mali pozrieť najprv teda ten chrbát. Výborné, aby sme náhodou neboli prekvapení. No, čuduj sa svete, nemá žiadny efekt. Takže nič. Ďalšie? Čo mohlo byť ďalšie? Čo by sme hľadali ešte pre istotu? Presne tak. Hej, presne. Pozrieme si aj teda ten členok. Hej, hľadáme nejakú smerovú preferenciu, náhodou. Ale nebol žiadny obmedzený rozsah, len pri dorzálnej flexii bola bolesť na konci rozsahu. Takže smerovú preferenciu sme nenašli. Dobre, OK. Tak poďme teda, poďme ďalej. Odporové testy boli pozitívne. Výborná otázka, alebo výborný podnet. OK. Ďalej? Čo by ste spravili teda ďalej? Išli by sme na cvičenie? Produkujem, zvyšujem. A zhoršujem. Na chvíľu. Hej, odoznelo to. Keby sme ťahali viacej, tak už to môžeme rozbehnúť. Ja sa pýtam, že čím by sme začali? Áno, áno. Tuto sme sa bavili o tom, že by sme ťahali a robili vlastne dorzálnu flexiu s tým, že produkujem, bolesť na konci rozsahu pohybu zvyšujem a nakoniec zhoršujem. Odporovie bola bolesť. Alebo stoj. Alebo keď sa postavil. Ja sa pýtam, čo by ste robili ďalej. Čo by ste urobili ako ďalší krok? No čo by ste začali? Čo by následovalo? Chrbát ste si vylúčili. Derangement členka ste si vylúčili. OK, boli tu nejaké námety, že nejako začať cvičiť. Ja sa pýtam, ako? Viete informácie, že keď dá dole ortézu a postaví sa na to a keď skúšal kúsok pár krokov urobiť, tak to bolelo. V tej lokalite to isté, tak jak to bolo popísané. Takéto informácie máte. A moja otázka je, ako by ste pokračovali. Akú by ste zvolili terapiu? To je veľmi komplikované, také neprirodzené, tam by to proste bolo takýto. Jasné? No, normálne fixovaná, tam nemôže hýbať s tým vôbec. No, nie, fixovaná, odľahčené, preto s barlami. Hej. No, OK. Ešte niekto nápad? Korekcia drženia tela, dobre, akože v rámci, či zistíme chrbát? Aha, to nič, dobre, nič sme nezistili. Bez efektu. OK. Excentrickú kontrakciu. Dobre, super. Ja som chcel, aby ste rozmýšľali, že čo by ste ako urobili. Ja som začal takto.
Prečo by ste začali so záťažou a ako by ste to spravili? Ja som to spravil takto, teraz vám pustím video. Potom začneš mierne nakláňanie dopredu, na špičky. Prenašanie hlavu na špičky a zase naspäť, aby si tak akože omakal trošku tú záťaž. A následne potom už iba nanesieš hlavu malinko dopredu a ideš do výkonu. Postupne ťaháš, až dokedy teda niečo necítiť, hej. Ak by si necítil prvé opakovanie, môžeš si urobiť na také zvyknutie si, ale potom už musíš ísť vyššie. Dobre? A áno, určite, pokiaľ nič necítiš, alebo je to úplne, že akože nič, jednotka, tak musíš ísť vyššie. Takto som začal ja, toto je prvý deň. Prečo som začal, čo si myslíte, prečo som začal takto? Prečo by sme teda začali cvičiť? A ako by ste to spravili? Ja by som to spravil takto a teraz je otázka, čo na to poviete? Ako to vnímate? Urobili by ste to inak? Čo ste z toho vyčítali? Presne tak. Keď to zoberieme v jednoduchosti, chceme, lebo o čo mne teraz ide, lebo už aj Aďa tu spomínala, že produkujem, nezhoršujem. A môjim cieľom je teraz postupne len ukázať, že ako by to mohlo vyzerať. Produkujem, nezhoršujem. Také máme informácie. Máme parciálnu ruptúru, pacient príde v ortéze, 2 týždne ju má mať v ortéze, má intermitentnú bolesť. A toto sú tie informácie, ktoré už tu zazneli. Kedy začať zaťažovať? Kedy? No vtedy, keď sa stratí konštantná bolesť. Keď sa premení na intermitentnú. Keď za vami príde pacient, ktorého bolí chrbát a povie vám, mňa ten chrbát bolí, keď sa zohnem. Tak ho nevyšetríte? Vyšetríte ho. A hľadáte záťažovú stratégiu. Hej, ako na ňo ísť. To je jedno, že či to je derangement, alebo je to... My proste nevieme, aká je odozva na tú záťaž. Tých štruktúr nejakých, tie, čo sú poškodené, áno? To znamená, že ja som zvolil presne to, čo mu robí problém. Keď dostupí, akurát, že keď sa postaví, tak vie pekne redukovať a dávkovať tú záťaž, tak, aby to bolo znesiteľne, produkujem, nezhoršujem. A toto je vyslovene, preto to je prvý deň, aj na ňom je vidieť taká neistota. On nebol do toho hneď že jasne, poďme hneď cvičiť. Nie, to bolo dosť striktne proste zakázané, ale ako som spomínal s tým chrbtom, ako pokiaľ to neotestujete, tak proste nezistíte, o čo ide, čo máte urobiť. Áno, jasné. Jeho bolel hlavne stoj, tak keď sa tak ako naniesol dopredu, alebo tá chôdza už keď je na pätách viacej, tak ako nie. No a to nie je taký prirodzený stoj. Mě právě zajímalo, jestli jste třeba nejdřív zkoušeli jako přenést váhu na tu bolavou nohu, nebo jestli prostě stál na obou. Rozmýšľam teraz, ale myslím si, že stál na obidvoch nohách a len tak si ako nabal. Ale bez bolesti. Tak to bol bez bolesti. Keď bol viac na pätách, akože len. Já si nemůžu představit právě, jako, že bych ho testovala jít na špičky, když by už jenom samostatný stoj ho bolel. Jasné. Tam bola, ako ja som udával, že bolesť 5, vtedy, keď to tak zaťažil a dostal sa do chôdze. Takže takto sme na tom, áno? Dobre, super. A teraz zistíme, že proste to nanesenie na tie špičky začne provokovať nejakú bolesť, ale tuto bola evidentne nie tak vysoká, tak išli by ste ďalej do výponu, alebo by ste to nechali len na prenášanie tej váhy? Jasné. A prečo? A prečo by ste išli do výponu? Ako všeobecne. Úplne ako tak logicky. Presne tak. To je funkčné, lebo my to od neho budeme potom chcieť. Je to športovec. Takže my sa potrebujeme dostať úplne nakoniec. Takže preto to. Hej, perfektné. Dobre. A teraz ideme ďalej. Prišiel o 3 dní na kontrolu. Prišiel usmiatý.
Myslím, že je to OK, mám z toho dobrý pocit. Keby prišiel bolesť je preč, no, také zvláštne na traumu. Nie, vyslovene sa to ako keby začalo adaptovať. Proste už si na to zvykol, už nebol taký vystrašený, už to trošku vedel viacej zaťažiť. No dobre, lenže v tom momente, to si pamätám veľmi dobre, v ten deň písal doktor, jeho klubový lekár. Hej. A po preskúmaní detailnejšie MRI odporúčaná doba imobilizácie ortézov z 2 týždňov na 3. Odľahčovanie, naďalej. Toto vám takto povie. Čo by to s vami spravilo? Ovplyvní vás to nejako v ďalšom kroku, nejakom vyšetrení, alebo čo by ste spravili teraz? Dobre, jasné? Áno, toto ja chcem vyslovene váš pocit. Ako to je reálny pacient, tak toto bolo. Ja sa to snažím aplikovať tak, ako to bolo. Vyslovene tak, ako to bolo. Ako by ste sa nebáli a idete ďalej, áno? Ne, jakože ten pacient by normálně fungoval tak, jak jim doktor řekl, ale zároveň by třeba dál cvičil ty naše cvičení, které jsme mu řekli. OK, dobre, ale o tom lekár nesmel vedieť. No tak, ako preto to hovorím. No, tak dobre. Prosím? Dobre. Áno. Nie, len to nezaťažovať. Určite to nezaťažovať. Je to tam poškodené. Toto bolo vyslovene, on ani neexistuje, aby toto povedal. Neexistuje. To bolo o dôvere pacienta voči terapeutovi. Jednoznačne na tomto postavené. Jednoznačne. Preto hovorím, že čo by ste spravili, v tom momente berete na seba nejakú zodpovednosť. Proč na sebe? Jako já bych se zeptala toho pacienta, máte možnost tohle dělat? Áno, ale jasné, to určite áno, ale tak ako trošičku, môžeme zahrať alibi a povedať, no doktor povedal, no tak to vôbec, nechaj to tak, daj si ortézu. Dobre, super, perfektné. Dobre, ja som spravil čo? Jasné, áno, pokračujeme ďalej. Prečo by sme, to je ten náš semafor, ten je veľmi istý. A pokiaľ tam nie je zhoršenie a my ideme pod kontrolou, prečo? Ja by som sa nebal. Tak ja som išiel ďalej. Koľko? Ako je na ňom vidieť jednoznačne, že proste nie je mu to jedno. Hej, ide opatrne, veľmi opatrne. Potom ideme druhú variantu, už budem do toho rozprávať, pretože prečo na tom toto bolo v pohode, v stoji, hej, bolo to všetko pod kontrolou, v pohode, nebola tam žiadna veľká bolesť. Dal som ho do tejto pozície. Čo si myslíte, keď sa na to pozriete, aký je v tom rozdiel? Není to to isté? Není to to isté? A v čom je rozdiel? OK, dobre, OK, super. A aký by bol rozdiel, keby som späto vyšiel dolu, ale bol by v stoji? No, že by robil v stoji. Išiel by takto a išiel by dolu. Alebo to bude robiť takto a ide dolu. Je tam nejaký rozdiel? No, ale pozor, bolesť máme teda tu zo spodu, hej, ale áno, to určite áno. No, viacej sa to tam natiahne. Pustí vás to. Skúste si to. Keď to budete robiť stojí, no tak bude potom vás dole, už nižšie vás začnú ťahať lítka. Ale keď to pokrčíte, veď tak sa robí niekedy aj, sa vyšetruje dorzálna flexia. Pokrčíte koleno a ešte to viac oprete o ten členok. To znamená, ešte to taká progresia, ešte viacej. Zase je to nejaká varianta. Hej? Takže taký je tam rozdiel. OK, ideme. Po 3 týždňoch odchádza hráč bez bolesti pri chôdzi a vracia sa späť do klubu, kde bude ďalej pokračovať v progresii. Normálne takto odchádza. 3 týždne mali tak, hej?
On takto odchádza bez bolesti. Čaute. Príde do klubu. Čo si myslíte, ako to pokračovalo? Po kontrolnom MR, ktoré javilo známky zhojenia, klubový lekár povolil tréningovú záťaž. Čo sa stalo? Za týždeň mi volal. Asi sme to preťažili. To znamená, že... Čo spravíme teraz? Čo by ste spravili teraz? On chce poradiť. Zase sme to... Hej? A volal teda naspäť, že čo má robiť. Začít jako asi postupně znova a ten trénink jako je víc kontrolovaně. Čo? Dobre, perfektné. Čo by následovalo, jaký ďalší cvik po tom, čo ste videli? Á, pozor. Myslíme na toto? To je ale moc rýchle ešte. Začali sme robili toto. Toto. Takto, s takým výrazom to bol. Dobre, OK, ďalej. No, o tom toto presne je. O tom toto je. Čo by ste dali ďalej? To áno, ale sa to zase ukludnilo, áno. Zase to musí ukludniť a zase ideme postupne, asi to takisto sa nabíjame, hej? OK. A no, ideme, najprv, hej, je recidíva. Takže ukludníme zase, ukludní sa to intermitentná bolesť a už začínam zaťažovať. A zase idem pomaličky, po prípade, to už si zase vyšetríte, tak ako ste to videli a idete hore. OK, v rámci času, ja musím ísť už rýchlejšie, sa dostávame na rovnakú úroveň, ako sme boli predtým. A ja sa pýtam, aké bude ďalšie cvičenie. Áno, bavili sme sa s činkou, ideme hore, OK, super. Ďalej, čo rátam ešte, čo môže byť ako progresia? A poviem, že je rovnaká váha. Počet opakovaní, výdrž môže byť, čo ešte? To už je výbušné, to už meníme charakter. Nie, len s tým istým, ale akože to už sme ďaleko. Rýchlosť, jednoznačne rýchlosť, to môže rýchlejší pohyb, ako perfektné. Toto je všetko progresia, tam tuto pridávate, hej. Dobre, následne, toto už je perfektné, to už je tak 0,2, sa pohybujeme bolesť, 0,2. No, super, môžeme ísť do skoku a potom následne sa až, takže to trvá. Koľko si myslíte, jaké negatívum má recidíva? Jaké negatívum? Prečo nechceme, aby sa to obnovilo? Presne tak. A aj je to ťažšie, tá odozva je potom trošku pomalšia, čím je viacej recidív, hej? Strach už jasné, áno, presne tak, 100%. Koľko myslíte, že to trvalo, až sa dostal naspäť? 10 až 12 týždňov, ale dostal sa tam. Hej. Proste trvalo to. A prečo to trvalo? Myslíte, že by to, keď zoberieme podobný prípad niekde na hornej končatine, že by to bolo rovnaké? Prečo je to také problematické, tuto dole niekde? Presne tak, veľká záťaž a stále proste, je to veľmi ťažké. Už len tá chôdza, že keď niekde pochodí, alebo to sa všetko ráta, hlavne v tých pôvodných štádiách. Preto som to mal zamerané na ten úvod, na to také najcitlivejšie. OK? Takže z mojej strany, otázky teda myslím, že budú na konci, ale teda, keď ešte máme čas, môžete sa opýtať. Toto bolo to, čo som vám chcel teda, alebo chceli prezentovať. Pýtajte sa. Zvolil byste postup tak, že by třeba ta plná zátěž přišla až později, myslím tím ta zátěž v tom tréninku. To mi z toho jakoby vychází, že vlastně ten váš postup byl fajn, ale mně z toho vychází, že se brzy zatížil třeba tím tréninkem. Presne tak? To bola chyba. Tak, jo. To bola chyba. A chcem to povedať tu, kolega to spomenul, že niektoré veci už boli 15 rokov predtým zo zahraničia, tak vidíme, že zo zahraničia aj v dnešných dobách to není úplne štandard. Hej? Toto je vrcholový klub, úplne na vrcholovej úrovni, proste dejú sa chyby. A určite si to trebalo pretestovať a naviesť a pokračovať vlastne v tej záťaži, ktorá bola. Musíte sa vždycky dostať do záťaže, no ja hovorím, že vždycky krok späť ako keby, ale minimálne na tú úroveň,
ktorú dosahujete mimo tréningu. To znamená, keď on pôjde robiť nejaké brankárske veci, no tak proste už tieto veci musí to mať natrénované. A väčšinou už keď sa dostane do odrazu a takéto veci, ktoré sú bez problémov, tak on už sa pohybovať v bráne a začať fotbalové veci robiť môže. A to je jedno, to nie je na fotbal, to môže byť na čokoľvek. Proste vyhodnotiť si tú záťaž, že keď ho posílame, tak aby sme boli safe, ako keby, hej, že teraz sme OK s týmto, tak musí nám dosahovať tú výkonnosť. Já bych opravdu ty otázky nechal na potom, protože máme 5 minut skluz a když nabereme 5 minut skluz na každém tom... Jasné, ja som jo? Tak já stejně, jak jsem teď došel upozornit vás, tak jdu za ostatníma, že je čas na roto. Dobre, OK. Si to sem pozeral, lebo to pro mňa vidíš. Nie, ja si prídem a odídem. Ja viem, len ty si tam, zabudol si, že tam ešte ten lekár. Vieš, si sa potom... Ja, no to je ten jeden bol. A tak ja to zase nejak zakamuflujem, takže to je jedno. Dobre. Chcel som ti to som pomôcť, ale nepotrebuješ pomôcť nič. Jako no zatiaľ, no hlavne čas letí, no. Ja ti vždycky akože budem ukazovať, že už... Dobre, teraz sa zrýchlíme, povieme si ono. Niekde si sa... No, preletím. Snažil povedať niečo detálnejšie a v tom momente strácaš čas. No hej, no. Počkaj, tu je nejaká voda. Ja sa napijem len takto. Z oného. Ja potom skúsim tesne pred záverom skočiť tam a odfotiť to. No skús to. No. Ale ja tam konec koncov môžem ísť hneď, že by si... Ten zvuk už je dobre nastavený, čiže... Už to ide. Už to ide, poď. Ja tam skočím dolu. Dobre. Sa musíš pripraviť na to, že teraz musíš úplne rovne. To sa nedá, no. Ja viem, ale sa nedá. Ale z tohto. Ale z tohto. Že musíš udržať tú motiváciu, tu povedať ešte raz. Ja, toto je hrozné, no. Toto je hrozné. To je ťažké. To je blbosť inak tohto. To za 3-krát. No ako Honzo? Počuť, takže asi by sme to mali skrátiť, že? No jasne som vedel, presne. Dobre. Ja neviem, či si neposadím tuto bližšie. Vieš, lebo potom sa nepozerám hentam do rohu. No. Ako to mňa si, hej, ale... Keď sa pýtajú, niekto sa tu potichu vpredu spýta, tak tí ostatní nepočujú. Poďte všetci dole. Poďte dolu, bude to lepšie, keď budete niekde. Však tuto sú voľné všetko, toto je všetko voľné. Prázdne. Netreba, len poďte dole a budete to mať jednoduchšie. No, ak si nepotrebujete niečo vybaviť, tak nie. Poďte prosím všetci dole do týchto prvých dvoch, nech sa počujeme aj bez techniky. To je sranda, že keď sa to takto 3-krát opakuje, tak máme tá posledná skupina, tá druhá teraz, vy čo idete, môžeme vylepšiť a tretia bude mať úplne najlepšie. No, poďte tuto dole, to bude lepšie. Raňajky, obedy, pečeň. A teraz mi príde, že ste akási väčšia skupina. To je divný. Je to divný. Nezabudni povedať, že ide o brankára, aby tam vyniklo to, že tréningová záťaž je u brankára ešte viac teoreticky. No dobré, môžem povedať na začiatku. Hej, no. Ja, už je toho dosť, že? Musíme to nejako naštartovať, ešte vydržať. No tak sa len čisto pamätám ešte raz. No. Dobre, tak. A ja by som chcel rýchlo povedať len jednu vec, že teda hovorím, ďakujem všetkým, čo prednášali predo mnou a je to aj ako keby tak pomyselne trošku ako keby taký, keď som to teda videl, taký test, či ste dobre počúvali tie predschodzie prednášky, aj Mirek, čo mal, aj pán doktor Hudák a také ako vždycky, všetko tam niečo má do tejto prezentácie. To znamená,
som zvedavý, či tak ako budete vnímať tie súvislosti niektoré. Ako super to má náväznosť, až takú až nechcenú, ale má. Dobre, takže ideme. Detektívka v NDT, alebo kde súdruzi z Newcastle udelali chybu. Pochopíte, že čo to proste znamená, ale nastavili sme to tak, že ideme ako podľa spisu, aby ste mali jasné informácie. Bude to kazuistika jedného športovca, je to muž, futbalista, profesionál, je to brankár. Hej, aby sme tak vedeli, ide o brankára. Jeho lokalita bolesti je lokálna a je pod pätou. Škála bolesti je 5 z 10. Súčasné symptómy, vidí obrázok, to znamená, jedná sa len o tú lokalitu. Trvá 1 týždeň. Je to zlepšené, zlepšuje sa to a stalo sa to pri behaní nekontrolovaný dopad na ostrejší predmet. To znamená aktuálne hneď akútna bolesť, oblasť pod pätou, bez parestézii je to intermitentné, to je dôležité vedieť, a záťaž chôdza bez ortézy, pretože ten pacient prišiel za mnou s ortézou a s 2 francúzskymi barlami. Hej, ale povedal mi, že keď tú ortézu nemá, tak doma, keď sa tak premiestní a zaťaží tú nohu, tak vtedy to bolí. Takže takto, záťaž chôdza. Áno? Bolesť v kľude nemá. Terapia žiadna, ešte neprebehla. Len noha v ortéze a chodí na barliach. Lieky žiadne, úrazy teda áno, to vieme. Zobrazovacie vyšetrenie áno, povieme si. Je to také akutné, subakutné, áno, v tom rozpätí 7 dní, ale nie je to úplne podstatné toto. A trauma. Magnetická ukázala parciálna ruptúra quadratus plantae, ako niekde tuto od podpätou, od úponu niekde, v tej oblasti. Táto oblasť. No a teraz, keď máte tieto informácie, čo by ste zvolili ako ďalší krok? Pacient prišiel za vami s ortézou, s takýmto nálezom, má intermitentnú bolesť a chce vedieť, že čo si o tom myslíte. Zatiaľ ako s týmito informáciami, čo by ste spravili? Poslali by ste ho domov? Alebo máte nejaký iný nápad? Aktívne pohyby. Dobre, tak ja vám dám také 3 možnosti. Ďalej odľahčovať, ja sa k tomu vrátim, ďalej odľahčovať, nosiť ortézu a počkať na kontrolnú MR po 2 týždňoch od úrazu. Ďalej odľahčovať, nosiť ortézu, ale už začať aplikovať rôzne druhy pasívnej terapie, ako napríklad ľahkú masáž, elektroliečbu, laser a podobne. Alebo hneď začať s cvičením, aby sme zistili, akú má pacient odozvu na záťaž. Ale čo? Jakí odvážni sú všetci? Dobre, dobre. No. Lekár povedal toto. A hovoril to dosť presvedčivo. Ja som ho nevidel, ale z tej správy sa to dalo cítiť. Odľahčovať, nezaťažovať chôdza s 2 francúzskymi barlami a počkať na kontrolné MR po 2 týždňoch. To znamená ešte o týždeň neskôr. Po 2 týždňoch od úrazu. Veľmi striktne. Veľmi striktne. To znamená, takúto máte situáciu. Zmenilo toto nejako vaše rozmýšľanie? Alebo vaše uvažovanie? Alebo že by ste sa inak radšej rozhodli? Lebo bol tu taký názor, že no tak ja by som zavolal lekárovi a povedal by som mu, že chcel by som to začať zaťažovať. No a ten by vyskočil z kože. No, že určite nie. Ide inak svojím spôsobom o drahého hráča. Ako to je veľa peňazí v tom fotbale na tejto úrovni. To znamená, všetko sa by som povedal, že sa vyhodnocuje extra citlivo. Extra citlivo. Či už správne, to už je druhá vec, to nevieme, to neviem povedať teraz. Ale, takže išli by ste ďalej, áno? Pokračovali by ste. Čo by ste spravili? No, pacient je, poviem tak, pacient vám dôveruje. Tak by som to povedal. To znamená, že keď mu odporúčite toto, on do toho pôjde. Akože on by do toho išiel. Dobre, čo sme, nepreskočili sme niečo? Nevynechali sme niečo?
A vyzeralo tam na chrbát? Nevyzeralo, že? Ale my už vieme, že by to teoreticky mohol byť chrbát. Ale nebol. Čo ďalšie by sme vyšetrili? Ideme rozsah pohybu, tú tabuľku. Hafo hovorí tabuľku. A dobre, rozsahy pohybov v členku boli bez obmedzenia, len dorzálna flexia na konci provokovala bolesť. Ale bola bez obmedzenia. Toto je to, čo sa zistilo. Na konci rozsahu pohybu. V tom jeho mieste. Stále to je jeho miesto. To je jeho miesto. Čo by ste spravili? Dali by ste opakované pohyby, alebo by ste zmenili? Opakovaný pohyb. Produkujem, zvyšujem, zhoršujem. Zhoršený. Dobre, ukludnilo sa. Už je dobre. Ďalší postup. Ako by ste pokračovali ďalej? Odporové testy pozitívne. Ja som ich robil tak, že sa postavil, a len sa tak akože, to, čo mi hovorím, ukázal, že ukáž mi, kde ťa to, ako ťa to boli. No keď sa takto postavím a dám sa trošku na špičky, tak to tam boli. Boli to tam. Takže odporový test, povedzme, môže byť aj izometrický. A keď sa dám takto, teraz sa tam zaprem bez pohybu, tak ma to bude boleť. No a to je, produkujem, nezhoršujem, ako kvázi to len zacítil, povolil som, bolesť odišla. Pasívne boli, to sme, ako? To už máme preč, zmizli. Nie, to máme vybavené. Nie, nič, bez efektu. Bez efektu. A vás posuniem, keďže bežíme v čase. A derangement ani žiadnu smerovú preferenciu sme nenašli. Ideme na nejakú záťažovú stratégiu. Izometria. OK, má niekto nejaký iný nápad? Excentrický. Ako excentrický? OK, dobre. Tak ja som to zvolil takto. Najprv sa iba postavíš, zistíš, že OK. To je prvýkrát, tak, jak to vidíte. To je live, ako keby. Dopredu, na špičky. Prenašanie valu na špičky. A zase naspäť, aby si tak akože omakal trošku tú záťaž. A následne potom už iba nanesieš valu manito dopredu a ideš do výkonu. A to kedy to má byť? Dáš. Ako keby tam niečo necítiť, hej? Ak by si necítil prvé opakovanie, môžeš si urobiť na také zvyknutie si, ale potom už musíš ísť vyššie. Dobre? Áno, určite, pokiaľ nič necítiš, ale... Vyššie? Áno, vyššie. Jednotka, tak musíš ísť vyššie. Išli by ste tiež? Ty by ste išli takto? Bali by ste sa, alebo by ste to hneď stopli? Prečo? OK. Ako sme spomínali vedľa, keď vám príde niekto s bolestiami chrbta a povie vám, že teraz ma to neboli, ale keď sa pred koním ma to boli, tiež by ste ho neposlali domov asi, nie? Tiež. Proste, to je jedno, či sa bavíme teraz o derangemente, alebo proste potrebujeme to vyskúšať, aby sme vedeli, čo môžeme a čo nemôžeme. OK, dobre. Takže prečo by ste začali zaťažovať s záťažou, ako by ste to spravili, sme si povedali. A prečo ešte? Prečo by ste s tým začali? Aký to má benefit? Prečo by ste to teda nenechali len tak? Jasné. Podporiť hojenie, prekrvenie, proste všetky benefity s tým spojené. Dobre, on prišiel na kontrolu, takto prišiel na kontrolu a povedal, že myslím, že to je OK, mám dobrý pocit z toho. Keby povedal, že už ma to neboli, tak je to, už sme zase niekde inde. Hej? Takže má dobrý pocit z toho, vyslovene takto to bolo. No dobre, lenže súbežne to bolo o 3 dní neskôr, lenže súbežne, jak prišiel na tú kontrolu, tak dostal správu od toho lekára, svojho klubového. Ešte sa v tom šprtali trošičku a nevyzeralo to tam nejako podľa nich dobre. Ešte radšej o týždeň dlhšie fixácia. Ale vy ste už začali cvičiť. Nie, že sa to dozvie doktor.
takéto ste situácii, spraví toto niečo s vami, či nie? Čo by ste spravili ďalej? Máte informácie, to, čo ste robili, pacient prišiel, máte zelenú, áno, ale pán doktor poslal SMS-ku. No to, akože on povie, no čo povieš ty? Čo povieš ty? Čo odporúčaš? No a zase na ramena. Nie je to také jednoduché. Si len tak povedať, že no však ty povedz, čo ty si chcel cvičiť. Ja by som mu povedala, pozri sa, ja keby to bola moja noha, tak pokračujem, ale je to tvoja noha. No, tak dobre, ruky hore. Kto by pokračoval v progresii? Kto by pokračoval v progresii? Dobre? Nie, hovorte tak, ako to vnímate. Toto je normálne, ako reál. Tak toto je, tak toto bolo. Kto by to radšej nechal tak a počkal by teda radšej ešte o týždeň dlhšie na tú magnetickú? OK, Hafo, neverím mu. Aj ty by si počkala. Dobre, ja som sa rozhodol, pokračujeme. Tak sme išli ďalej. Inak ten nos, to není z toho, že cvičil výplny, áno? To mal využil to a robil operáciu prepážky si dal robiť, takže aby to nevyzeralo, že robil, vieš, no. Už budem do toho, prečo pomaly? Prečo pomaly? Prečo hovorím pomaly? Lebo sa bojím? Alebo pre nejaký iný dôvod? Prečo pomaly? To má dôvod, jasný dôvod. Viac dôvodov? Ako? Presne tak. Šlachy majú radi pomalu, ako nemajú radi veľké proste zmeny. A ešte keď je porušená, alebo niečo s ňou je, no tak to je ešte plus. Hej? Takže preto pomaly. Nie preto, že my sa bojíme a čakáme, či to prdne, alebo nie. Hej? Takže tak. Dobre, potom sme išli do tejto varianty. Jaký je tam rozdiel medzi touto variantou a tou druhou? Hej? Či to je to isté? Prečo to tam... Ide pod horizontálu, hej? No dobre, a keď pôjde pod horizontálu, stojí a pôjde v sede pod horizontálu, je tam nejaký rozdiel? OK, ale my sme tu. To znamená, zrovna paradoxne lidka nás až tak ako primárne nezaujímajú teraz. A áno, je tam rozdiel, je vyššia a v čom? Prečo je vyššia? Nepozerajte sa na váhu, hej, na váhu nie. Keď to videl ich fyzioterapeut, tak hovoril, nie, moc, tak toto bolo, že to už je moc. No, ale my máme, hádam, semafor. To znamená, ideme podľa toho. Ale ja sa pýtam, prečo je tam vyššia záťaž všeobecne? Z toho pohybu, odmyslenie na váhu. No, však aj robíme tak vyšetrenie dorzálne flexie, nie? Keď si ju ťaháme takto, tak skôr cítim, že už ma ťahajú lítka. Ale ako pokrčím koleno, tak sa dostanem ďalej. To znamená, ten ťah je tam ešte väčší, lebo on tam zase není až nejaký obrovský, hej, medzi týmito dvoma bodmi zase není až nejaké také dramatické. To znamená, ideme do progresie, skúsme to urobiť takto. To není guideline nejaký, to je len proste varianta. A ja sa len pýtam, či ste možno zachytili, že prečo to takto je. Hej? Takže záťaž je varianta ďalšia, pokračoval. Po 3 týždňoch, toľko, koľko mohol ostať teda doma, lebo toľko mal nariadenú tú ortézu, odchádza bez problémov chôdzou, bez nejakej bolesti. Kdežto on mal odchádzať a takto tak aj prišiel do klubu. Áno? No, takže, čo si myslíte, ako to pokračovalo, keď prišiel do klubu? Prosím? Samozrejme, musel povedať, že dodržoval presne to, čo mal, no lenže ak by vysvetlil to, že už môže chodiť. No a že popri tom trošku, ale hneď si dal ortézu, ako trošku podcvičil a hneď ortézu, hej? No, pán doktor, urobili magnetickú, tú, ktorú slúbili, a magnetická, ktorá javila známky zahojenia,
No tak povolil toho brankára do tréningového procesu. No, a za týždeň mi volá, asi sme to preťažili. A bol problém na svete. Veľmi smutný. A čo teraz? Prosím? Presne tak. Sme zase naspäť. Zase beží nám čas. Urobili sme všetko a dostali sme sa na túto istú úroveň, s ktorou odchádzal. Povedzte mi ďalšiu variantu, ktorú by ste mu dali cvičiť. Ako progresiu. Viac. Ťažšie. V tom stoje. A čo? A ako? Ako by to bolo? Konkrétne. Robil na jednej nohe, no. Sede s nejakou činkou. Dobre, to bolo Vestoje. Jedna noha s činkou? Dobre. S akou váhou? No to už robil. To už sme. Sme na tej úrovni, čo robil. To už robil. Už to tam to robil. No, že by šiel ako pod horizontálu? Môže byť, jedna vec. Dobre, plus. Ideme ďalej. To už je dobre. Už sme 0,2. Intenzita bolesti 0,2. Ideme ďalej. Už musíme ísť do progresie. Čo dáme ťažšie? Činku. Jako činku? Jaká váha? Ako? To je moc. Skoky som počul. Skoky je moc. To je moc. Váhu mi povedzte, aby sme to tak mali, aby to bolo uchopiteľné. 5 kg, 10 kg, 20 kg, 30 kg. Výborne, dobre. Super, to je dobré. To znamená, ja vás chytím, alebo Vandu chytím teraz. A kam by si to až v takomto prípade ťahala? Až by si to posunula trebárs, tu boli, že skoky. Že čo by musela až zvládnuť, s jakou váhou na jednej nohe, aby si ho posunula ďalej trebárs možno na skoky. Ja chcem počuť tie čísla, lebo inak si z toho nič neodnesete. No, a čo, dali by ste mu aj 30 kg jednoručku do ruky? No, tak by ste dali. A to chcem dosiahnuť. Že proste vy musíte ísť hore, a hlavne teda pri športovcovi, keď už. Proste, lebo ja toto poznám. Každý pozná vzorec, produkujem, nezhoršujem. Ale každý to spraví úplne inak. Úplne. A zo skúsenosti viem, že keď tu je hrana, tak všetci sme tuto desi. Tu. Radšej tak, ako... Však som pridal. Veď 12 kg je dosť. Nie? No a on povie, to nič, to mi nič nerobí. No dobré, ale 12 je dosť, už to už je 2... Môže byť, jasné, kľudne môže byť. Ale vyslovene, že odblokovať ten strach, že to už je možno veľa. Nie, proste... Produkujem, nezhoršujem znamená aj kľudne s 30-kilovou činkou, úplne bez problémov. Alebo keď je to nejaký pán, ale tiež hrá fotbal, no tak tiež robí zmeny, tiež skáče. Potrebujete ho posunúť, tú adaptáciu tej šlachy, alebo teda toho svalu, alebo čokoľvek, na tú úroveň, ktorú on vyžaduje. Tak to chcem, to by som vám chcel ako keby posunúť, že nebáť sa, musíme ísť ďalej. A ešte predtým, už sme aj na 30-ke v jednej ruke, ale ešte sme není na skokoch. Ako vieme ešte urobiť progresiu? Povedzme aj s tými 30 kilami, povedzme, to je jedno, alebo 20. Čo ešte je progresia? Počet opakovaní. Presne tak, počet opakovaní. Čo ešte? No, to už nie, to sme už na tých skokoch. Hej, ešte sme stále v kontakte s podložkou, stále. Môže byť, to môže byť tiež. Čo ešte? Ale dobre, môže byť. Čo ešte? Akože čas, že ide pomaly, ako heavy slow resistance. Môže byť? Čo ešte? Ešte tam je. Ešte tam je niečo, čo úplne kričí, že toto keď zvládne, tak tie skoky budú fakt, že oveľa jednoduchšie. Rýchlosť pohybu. Keď ja začnem robiť s ním toto, bude proste rýchlejšie, no tak už potom bez tej činky už to potom pôjde, budem kľudnejší. Začni skákať, jasné, začni si skákať, potom už mu dáme zase skoky na opakovanie, alebo na čas, alebo to je jedno. Ale proste o toto išlo, hej? Takže takýmto spôsobom, a potom teda hovorím so skokmi, pliometria, ďalšie veci a už rôzne nejaké konkrétne veci, čo treba vyžaduje už ten daný šport, to není len o brankárovi teraz, hej? Takže tak, dobre. Čo si myslíte, že koľko to tak mohlo
trvať, až sa dal znova dokopy. Končíme? Ja, že vím už. 8 týdnu. Má niekto nejaký iný odhad? A strieľate len tak? Či len tak aj vyhodnocujete, že prečo by to tak mohlo byť? Bolo to 10 až 12 týždňov, ale dokázal to. A vrátil sa naspäť na ihrisko. A z Newcastle preto, lebo je z Newcastle. To je také jednoduché, že? No. Takže tak. Prosím? A to hovorím, áno, ja, že z Nových Zámkov, no. Takže tak, no. Takže o toto išlo vlastne odprezentovať, a nie ten ďalší proces, ten následný, ale ja ho hodnotím ako taký najcitlivejší, ten začiatočný, ten úvodný, ten citlivý, taký po akútnej fáze, po tej zápalovej nejakej, alebo čosi, kde sa tá konštantná bolesť zmení na intermitentnú, hej, kde už z toho môžeme čosi začať ťahať, hej, tak vtedy sme takí opatrnejší. Takže o toto išlo, že jednoducho, ako proste máme semafor, pokiaľ to nevyskúšame, no tak nebudeme vedieť. To nekonzultoval s tým doktorem. Lebo doktor mal iný názor. No a proč tam ho takhle neukecal? Jste mu to mohl vysvětlit? To by znelo už moc tak frajersky, keby som vám pustil to video, čo mi nahral, čo sa tam dialo potom. To by už moc by to vyzeralo, Maťovi som to včera púšťal, bol trošku z toho prekvapený, proste len ide o to, že nebojme sa proste niektorých vecí a nemusíme ani hodnotiť, či to je z Čiech, alebo to zo Slovenska, alebo z Ameriky, alebo odkiaľ. Proste niektoré veci sú jednoducho len, poznáme ich všetci, len proste možno máme strach, alebo nemáme s tým takú skúsenosť a proste máme ten strach z toho, ako vytiahnuť nejaký benefit. To znamená, ako tu. Aj oni sa báli. Ani oni to proste nechceli zaťažovať, lebo sa báli, robili kadejaké možné tam. Toto bolo všetko presne to, čo robili potom oni. Nejaké šmidlíkály a tak, proste tekár, neviem, ako v tomto zmysle, áno, ale to nemá záťažovú odozvu. Pasívna terapia nemá záťažovú odozvu, nemá adaptáciu, to není podnet, ktorý by sa mohol zadaptovať. To len sa naťahuje čas imobilizácie a vlastne tej dekondície, ako by som to nazval, tej šlachy. No a to ide čas iba. Iba to dlhšie trvá. A neskôr to bude, neskôr. No. A na tejto úrovni to je už, akože, tam to hodnotia všetko to prísne každý deň. No. Tak. Áno, oni pomenili veľa vecí na základe tejto kazuistiky, ale to už hovorím, mne to prišlo, až keď mi to hovorí, že si robí najprv zo mňa srandu. Hej, že to není možné, že hádam preboha základné veci, ako musia nejakým spôsobom mať otestované, lebo vo fotbale, ak by aj Mirek povedal, inak Mirek sme skončili, keď by... Ja aj tak, že dobre, OK, tak budú otázky potom, dobre? Prosím ťa. Dobre, super. Myslím, že aspoň nezaspávajú. Pôjde, no tam je naozaj to je tak trošku ako keby na hrane, vieš, v tom prostredí, presne ak si sa bál, že rozprávať sa s mestskou fyzioterapeutkou lekárov o tom, že Áno, určite na úrovni, ktorá je... Hej, že je taká ešte a tak ono by sa to dalo oddeliť, že lekár je zahraničný. Nie, nič nezvolenie povedal, nič, ale tak... Neviem, už sa neodpovedal. Myslíš sekáče? No? Honzo, čo hovoríš? Už to vidíš druhýkrát? Ja som spokojný. Ty už to vidíš druhýkrát? Ja si prídem už jak keď je rozdvojenú osobnosť, keby som mal, vieš? Počkaj, čo sa ti bude zdať za chvíľu. To je blázon, že keď som to už raz videl, no. Jako? Sorry. Ja, no. Takto si to chcel, aj? No, to neviem.
No, to je super. A môže dať ešte jeden zvyššia potom. Ešte poslednú, ešte vyššie, nech je vidieť aj treba zóne. Áno, áno. Poďte dolu, poďte si sadkať tuto, to bude tak lepšie, lebo potom mám taký pocit, že sa niekomu nevenujem. Hej, a je tam v tom rohu. No, už ideme do finále. Ideme do finále. Kolená otestované? Dobre, super. Poďte dole tuto. Je to lepšie, keď budete tak. A Mirek príde zase, že ja už to viem. Že ja už to viem, chceš. A sme dobre? Akože sme v pohode? No o 3/4 má to končí, takže ak No, do to sme v 2 minút pohode. začneš, tak... Tak to super, tak to to až neuveriteľné. no. No, dobre. Perfektne. Áno, a inak aj predtým sme mali 20. Aj teraz to ne. Ja budem musieť rýchlo hovoriť. Inak musím povedať, že je to fakt zvláštne rozprávať to isté 3-krát. Honzo hore hovorí, že ten druhýkrát, že mi sa zdá, že keď som to desi videl. No, takže tak, môžeme ísť na to? Lebo teda každá minúta dobrá, ako som teda zistil predtým. A hlavne mal by som to hovoriť úplne presne takisto, ako to mali ostatní, aby ste niečo neprišli. Ale to sa úplne zase nedá. Ale tak tie informácie sú jasne dané. Dobre, už sme všetci? Jaj? Dobre, tak my to ešte sekundičku počkáme, však ako nie je problém. Nechcete ísť sem dole? Nechcete ísť túto nižšie? Alebo ja mám potom pocit, že sa nikomu nevenujem. Že tam, keď je niekto súdroz, áno. Ale ako chcete, ja len akože tak to myslím. Nemůžete mít oční kontakt všude, jim řeknete. Ja, no. Ja potom, aby niekto niečo som niekoho nepozeral, ale tak jo, tak. Dobre, tak ja tak akože začnem ten úvod. Dobre, detektívka v MDT, dobre, alebo kde soudrozi z Newcastlu udelali chybu. Z Newcastlu, no ono to všetko sa vám dá dokopy, samozrejme, pre chlapov je to také bližšie, tieto názvy fotbalové, a pre dámske osadenstvo trošku menej, ale to není úplne, že akože brutálne podstatné. Takže máme pacienta, fotbalistu, brankár. Aha. Dobre, tak to musíme počkať. Ja som nevedel, že ešte toľko ide kusov. Už... Tak dobre. Dobre, jasne, ja som nevedel, že koľko. Tak potom... Poďte tuto dole, poďte sem dole. Poďte tuto dole nižšie. Tak sa musím vrátiť naspäť, lebo by nevedeli, na čo prišli. Do kina. Finito, môžeme, Mirku? Hej. Dobre, ideme. Takže máte tu poslednú sekciu a teda bude to kazuistika, prepnem, idem teda ďalej, idem hneď na základné informácie. Takže jedná sa o muža, je to futbalista, profesionál, je to brankár. Lokalita bolesti je tuto pod pätou. A škála bolesti je 5 z 10, tu udáva. A súčasné symptómy sú v tej lokalite, len nikde inde. Trvá to 1 týždeň. A je to zlepšené, cíti sa lepšie. Stalo sa to pri behaní, nekontrolovaný dopad na ostrejší predmet. A ja som aj tými predošlým skupinám som hovoril, že toto je vlastne ako taký posledný test, či ste dobre počúvali, aj Mirka, pretože ako veľa vecí tam už aj Mirek navádzal na niektoré informácie, to znamená, malo by vám to tak viacej dosadať, takže uvidíme, že koľko z toho ste si ešte zapamätali. Oblasť teda pod pätou, žiadne parestézie, je to intermitentné, to je veľmi dôležité, a záťaž chôdza bez ortézy. Keď bol doma, dal si dole ortézu, inak on prišiel normálne s ortézou a s 2 francúzskými barlami. Hej, týždeň po úraze, takto prišiel. Ale povedal, že keď je doma a dá si dole ortézu, tak keď má kúsoček prejsť, tak proste to cíti. Hej, jak to zaťaží, jak na to dostupí
a urobí krok, tak vtedy ho to tam zabolí. Tak preto záťaž chôdza. Áno? A bolesť v kľude není, terapiu nemal zatiaľ žiadnu, je to len v ortéze, lieky žiadne, úrazy, áno, zobrazovacie poviem, a akútne, subakútne, no, je to týždeň, takže je to tak nejak na hrane. A čo sa týka magnetickej, tak tá ukázala, že je tam parciálna ruptúra quadratus plantae. Je tam niekde, že problém, nejaké poškodenie tuto niekde pod pätou. Máte teraz tieto informácie. Aký by ste zvolili ďalší postup? Čo by bol ďalší krok, ktorý by ste spravili? No, áno, ďalší krok. Čo by ste spravili celkovo? Trochu do záťaže. Dobre, máme tu nejakú záťaž. Dobre, uvidíme. To je jeden názor. Má niekto iný názor? No ja vám trošku pomôžem. A mohlo by to byť, že bude ďalej odľahčovať, nosiť ortézu a počka na kontrolnú MR po 2 týždňoch od úrazu, ktorá bola plánovaná, alebo ďalej odľahčovať, nosiť ortézu, ale už začať aplikovať rôzne druhy pasívnej terapie, ako ľahkú masáž, elektroliečbu, laser a podobne. Alebo za tretie, hneď začať cvičením, aby sme zistili, akú má pacient odozvu na záťaž. Dobre, zase rozmýšľajte, čo by ste spravili. Pán doktor, klubový lekár, odporúčil toto. Vyslovene, jednoznačne, tak poloagresívne, odľahčovať, nezaťažovať, chôdza s 2 francúzskymi barlami a počkať na kontrolné MR-ko o týždeň, 2 týždne po úraze. Dobre? Takže toto máte, toto viete. Čo urobíte ďalej? Pomohol som vám? Moc nie, že? No tak čo urobíte? Prišiel sa s vami a boli tu teraz, už to tak posuniem trošku, a ten pacient, lebo boli tu také, že však opýtala by som sa pacienta, alebo proste takéto. Nie, pacient sa prišiel poradiť, pacient vám dôveruje. Pacient to necháva na vás. Dobre, nezabudli sme na niečo? Čo sa ešte robí pred vyšetrením? Pred záťažou? Chrbát? Záda? Žeby? Chrbát? Ale neznie to ako chrbát. Že? Bol, no, takže by to mohol byť chrbát. Vy šipíte asi, že? Nie. Nebol to chrbát. Čo by ste urobili ďalšie? Čo by bolo ešte ďalšie? Chrbát sme vylúčili, vybavené. Dobre, hybnosť, OK, super. Takže hybnosť v členku. Asi ste mysleli áno. Bez obmedzenia. Bez obmedzenia pri dorzálnej flexii bolesť na konci rozsahu pohybu. Ale bez obmedzenia. Áno. To znamená, nenašli sme smerovú preferenciu v zmysle derangementu, ale máme bolesť na konci rozsahu. Čo by ste urobili? Testovali by ste opakované pohyby? Áno? Produkujem, zvyšujem, zhoršujem. Odporové testy, pozitívne. V tej lokalite. Hej? Tá lokalita, iba o tu sa jedná. Nikde to nebolo inde. Iba stále je to tá istá lokalita. Takže odporové testy, pozitívne. Ďalej, čo by vám to povedal? Čo by ste spravili ďalej teda? Výborne. Toto všetci poznáme, že? Len ako to vyzerá. Všetci to robia inak. Všetci to vedia a všetci to robia inak. Takže ako by sme to spravili? To je moja skúsenosť. Všetci to robia úplne inak. Väčšinou to robia hlboko pod úrovňou tolerancie. No. Ja som to spravil takto. Takže prečo by sme začali zaťažovať, to sme si povedali. To je prvýkrát, daj to dole a ideme skúšať. Potom začneš mierne nakladanie dopredu, širší. To, čo bývalo bolestivé, to, čo bolo také citlivejšie. A zase naspäť, aby si tak, že omákal trošku tú záťaž. To, ako sa tvári, je tak, jak sa tváril aj. A
On to bral dosť seriózne, lebo sa bál. Si žvalomanie to dopredu a ideš do výkonu. Postupne ťaháš, až dokedy teda nič necítiť, hej. Ak by si necítil prvé opakovanie, môžeš si urobiť na také zvyknutie si, ale potom už musíš ísť vyššie. Dobre? A áno, určite, pokiaľ nič necítiš, alebo je to úplne, že akože nič, jednotka, tak musíš ísť vyššie. Prečo vyššie? Ťahali by ste ho hore, do výponu až úplne hore, či nie? OK, dobre. Aha, dobre. OK, a prečo tuto, prečo v tomto? Prečo do výponu? OK, a ešte? No, kontrakcia a ten pohyb. Je to funkčné, nie? To budeme následne aj tak od neho chcieť ešte. Proste všetko budeme chcieť v tomto zmysle. No tak prečo budeme komplikovať nejako inak? Proste urobiť to tak, ako to bude ďalej potom pokračovať. OK, no dobre. Takže toto sme mu dali ako úplne prvé testovacie, pretože my nevieme tú odozvu, my ju zistíme a Mirek to spomínal, že máte nejakú, že sa tá bolesť zníži a potom sa vie zase niekedy vyprovokovať. A my určíme záťaž, ako tú správnu záťaž my nikdy neurčíme na prvej terapii. Jako to? Nemá to napísané na čele, koľko kilov mu mám dať, alebo samozrejme to podľa semaforu. Ale keď to prepálime, no tak sa to môže do ďalšieho dňa, môže to byť stuhnuté viacej, môže sa mu ďaleko, ako tie veci, ktoré mal, že sa len zaváži na tú nohu, tak to môže byť horšie, môžeme prejsť pomaly do konštantnej bolesti, čokoľvek sa môže stať. My to ohodnotíme až následujúci deň na ďalšej a ďalšej terapii, postupne gradujeme. No a on prišiel 3 dní na kontrolu, bol vysmiatý a povedal, že myslím, že je to OK, mám z toho dobrý pocit. Keby povedal, že no tam tá bolesť už není. No to by bolo čudné, že? To by sme už plávali v iných diagnózach, pravda? No dobre. A v tom momente, keď bol na kontrole, tak dostal správu od klubového lekára. O 3 dní neskôr to bolo teda, áno. Po preskúmaní detálnejšej MRI odporúča nie tie 2 týždne, čo mal chodiť v ortéze, ale 3 týždne, lebo sa mu tam niečo nezdalo. Nevyzerá to dobre. No. A vy ste ho už zaťažili. Aj vy. Aj vy. Tak prúser máte, no. Teraz viete, len aby sa to doktor nedozvedel. V tomto prípade, hej? OK, dobre. A samozrejme sranda trošku, máme na to semafor, takže my vždycky testujeme. Takisto, keď vám príde pacient s bolesťou chrbta a povie vám, no mňa boli chrbát, keď sa predkloním, tak ho nepošlete domov. No, testujete ho a zvolíte nejakú záťažovú stratégiu. To je či to je derangement, alebo sú to nejaké iné tkaniva. Proste potrebujete nejakú informáciu dostať. No dobre, tak kto by pokračoval? Čo by ste robili? Pokračovať, nepokračovať? Pokračovať? Hej? Idete do toho? Dobre. A? Má niekto nejaký iný? Povedzte aj, že nie, že mne by sa roztrasli kolená a proste radšej mu poviem, nie, radšej počkaj. A... Nie. A viete prečo? No, lebo sa to nedozvedel. Ale on potom, ono to malo dobrú dohru, ale pozitívnu samozrejme. Ale, no nie, takto. Samozrejme, dobre, ja som išiel ďalej. Začali sme ďalej zaťažovať. Prečo pomaly? Prečo pomaly? Lebo sa bojíme? Prosím? Nie. Prečo pomaly? Prečo tuto zdôrazňujem pomaly? Pomaly. Prečo? No sa bojíme, že? Aby to tam neruplo. Nie, prečo? Všeobecne, šlachy. Oni nemajú moc radi také veľké zmeny. Ešte nie, keď sú možno poškodené. Tak ideme radšej pomalšie, to je moja skúsenosť takisto aj ako praktická, radšej zvyšujem váhu, intenzitu, ale idem pomaly. A máte perfektnú, oveľa lepšiu odozvu, ako keby ste, išli skôr do rýchlosti, akože rýchlejšie. Pomaly s vysokou intenzitou, teda všeobecne, s vysokou. V rôznych štádiách je to rôzna váha. OK, dobre, druhý cvik bol.
A tento, len teraz niečo mi to spustí? Áno. Druhá varianta nejakého cviku. Ja sa len opýtam, príde vám to, ako je tam nejaký rozdiel v tom? Odmyslite váhu. Váhu vôbec neberte do úvahy. Tá pozícia. Je tam nejaký rozdiel? Vidíte v tom proste niečo, či sme mu dali len druhý cvik, taký istý, aby mal 2. Čo tam? Vnímate tam nejaký rozdiel? Niečo, čo by mohlo byť Prosím? Izolovanejší? Možno ani až tak úplne nie, akože úplne, ale je tam nejaký rozdiel? Keby ste si skúsili spraviť, stále sa bavíme o tom, že to proste je niekde na začiatku. To znamená, hej, tam môžu byť aj malé zmeny, veľké zmeny. Urobíte nejakú malú zmenu, ale reakcia môže byť relatívne väčšia. Hej? Takže preto sa o tom takto bavíme. A teraz, keď urobíte výpon trebárs s vystretými kolenami, tak budete do toho tlačiť viacej, tak už potom pôjdu lítka, budú ťahať. Ale ako náhle pokrčíte koleno, tak už to pri vyšetrení dorzálnej flexie, nie? Pokrčím koleno, viac sa oprem do toho, no tak sa to tam viacej ešte ako keby pomyselne natiahne. A niekto ešte si všimol aj, že ideme pod horizontálu. Ďalšia progresia. Hej? Super. Tak, fajn. Tak toto sme cvičili, postupne sme navyšovali váhu, dokedy neodišiel. On bol doma 3 týždne. No a po 3 týždňoch, čo teda mal ešte stále takto chodiť, veď on tak aj prišiel do klubu, pekne, s ortézou, tak to odchádzal. Díky, čaute. Bez problémov. Úplne bez problémov odchádzal. Prišiel do klubu, tam sa diali veci. Samozrejme, trošku musel mlžiť. Hej, akože. A nosil som ortézu, jasné, trošku zacvičil, a hneď som si dal ortézu. To sa inak nedalo. No, ale čo si myslíte, čo sa tak udialo teda následne? Urobili tú magnetickú, ktorú slúbili, a keďže to tam zjavilo nejaké známky hojenia, teda to ja len hovorím, čo oni hovorili, áno, tak pán klubový lekár teda povolil tréningovú záťaž. A asi tak za týždeň mi teda ten hráč volá a nebol moc šťastný, lebo asi sme to preťažili. Recidíva. Prúser. Nebol moc spokojný, nebol šťastný. No a čo teraz? Čo teraz s tým? Lebo samozrejme volal, hej, že čo mám robiť teraz? No, tak čo by ste robili? Recidíva. Hej? Zas to začalo boleť, prepálili to. Presne tak, normálne sa vrátime, zase ohodnotíme to, kde je to na akej úrovni, zase produkujem, nezhoršujem, nie? Hej? Dobre, tak to skrátime, lebo čas nám beží. A teraz sme sa dostali sme sa naspäť tam, kde už on bol, hej? A teraz mi povedzte ďalšiu progresiu záťaže. Čo by ste spravili ďalej? Jaký cvik by ste mu dali ďalej? Skončil, myslím tam na... Prosím? Nie, áno, dáme sa presne do toho stavu, ako predtým, jak odišiel, hej? Takže robil výpon na jednej nohe, hej? A tam v tom sede. Dobre, OK, to už je v pohode. To je 0,2, bolesť, niečo tam cíti, ťah, nejaký tupe, niečo, proste to už musíme zaťažovať. Toto nemôžeme už nechať, že až čakáme, dokedy sa to nestratí úplne celé. To není progresívne zaťažovanie. Takže čo by ste mu dali, aký ďalší cvik? Alebo teda cvik, alebo ako by ste urobili progresiu? To už sú odrazy. To sme ďaleko moc. To bolo blízko toho, čo možno oni spravili. Činky do ruky? No jasné, jakú váhu? Podľa toho produkujem názor, že to tu bolo už pred vami skupiny, ale nedostal som ich tam, kde som chcel úplne, tak sa opýtam inak. Dobre, a až do jakej váhy by ste išli postupne, samozrejme, by sa to zlepšilo, nejakú váhu by ste dali. To by sa zlepšilo, aby ste dali zase nejakú ďalšiu váhu. A kam až by ste dokázali dať, povedzme u športovca, no tak ako je to bližšie mne, možno nie toľko, možno vám niekomu, kto nerobí so športovcami, ale veľmi podobné to bude aj pre toho, kto si chodí nedeľu zahrať fotbal. Pretože aj on robí proste rýchle zmeny, odrazy, šprint, no akurát nevydrží tak dlho behať, ako napríklad tí profíci. Ale tam je to ešte väčšie riziko. 50% hmotnosti telesnej?
To keby mal 80 kg, 40, no akože dobrá váha, určite by som to, akože bol by som šťastný, ale to už by, no dobre. A dali by ste mu 40-ku, jednu ručku do ruky? Nie, ale až postupne. Do jednej ruky ne? No, že až... Symetricky. Tak? Dobre, môže byť aj tak, jasné. Dobre. Aj ostatní by dali 40 kg na jednu nohu? To už je dosť. A teda ešte, keď to tak pekne ako robíte, hej, že ako nie je to tak nejaké, hej, že vyhadzovačky ešte alebo niečo. Hej, išli by ste tiež tak? Môže byť, perfektné, úplne super. Môžeme to porovnať. Ja tu len proste, ja vás len chcem trošku poštekliť v tom, že ja som chcel čísla. Čísla som chcel počuť. Jakú váhu by ste dali? Lebo väčšina je taká, že akože necíti už nič, má 12 v ruke, no a povie, že no však 12 už je dosť, nie? Však to už je taký dobrý nákup. A čo to s tým má spoločné? My potrebujeme progresiu, ísť viacej, zaťažovať, hej? Proste posúvať sa ďalej. Ja ešte k tomu prídem teraz. Takže vy by ste dali väčšiu váhu, tam sa dalo 40 kg, dobre, super, perfektné. Už mu ide rozflákať lítko, akože už, hej, silné. Bolesť tam už není, už len lítko proste páli, hej? A teraz mi povedzte, s rovnakou váhou, alebo to už jedno, či ideme na 30-ku, alebo tak, čo ešte ďalšie rátame do progresie záťaže? Vynikajúco, toto som nepočul minule, ale predminule áno. Rýchlosť. Prečo rýchlosť? Prečo je taká zaujímavá v tomto prípade rýchlosť? Aj všeobecne. Prečo rýchlosť pohybu? No áno, ale čo bude to ďalšie, čo budeme chcieť dosiahnuť? Tak je to logické, není? Keď povieme rýchlejšie, aby robiť toto s nejakou väčšou váhou, no tak už potom môžete jednoduchšie dať nejaké veci, že bude robiť skoky na opakovania alebo na čas. To je jedno. Môžete si sa s mnou porovnať pravá, ľavá, no to je jedno, ale v podstate stále dominantná tá poškodená, ako ten semafor, to, čo sa s ňou deje, áno? Pokiaľ to už nebude len o lítku. Len o lítku. Takže výborne, perfektné, rýchlosť, jednoznačne by ma zaujímala najviac. Dobre, ale mne to nestačí, teraz už mám pre zaujímavosť. Čo sú ďalšie ešte progresie záťaže? Frekvencia. Výborne, čo ešte? Počet opakovaní, skvelé, áno, to tam ide. Čo ešte? Rozsah pohybu môže byť perfekt takisto. Keď idem z horizontály a keď idem pod horizontálu, jasné, že to je väčšia dráha. OK, počet opakovaní, dĺžka, heavy slow resistance poznáme, áno, že ideme pomalšie. Dobre, perfektné. Takže by ste vedeli, čo s tým robiť. A odhadnite, koľko tak asi trvalo, že sa dal a Mirek tu už není, lebo ten mi zahlasil hneď, že ja už viem, ja som to už počul. Koľko to trvalo, až sa dal zase dokopy? Po tej recidíve. 12. Strieľate len tak, akože, alebo aj rozmýšľate, že čo by... Už áno, už bereme, že koľko to trvalo. Akože dobre, ešte niekto? 6, 12? 4. To je moc málinko. A prečo? Výborne, a chytím sa. Prosím? Dobre, ešte sa predtým chytím na toto. Prečo nechceme recidívu? Prečo sa bojíme? Toto je taká naša nevýhoda, taká, keď s tým pacientom robíme, že my vlastne chceme ísť najefektívnejšie, čo sa dá, na tú úroveň, koľko sa dá, ale nemôžeme zase recidívu urobiť. A zase keď budeme tak, ako alibičko si hrať túto dole, takto, no tak to príde recidíva práve že ešte horšie. On bude už 2 mesiace trénovať, už bude dobrý a potom to preťaží oveľa jednoduchšie. Takže recidíva je prečo zlá? Presne tak, je pomalší. Už len samo o sebe, že sme sa zase posunuli len o to, čo sme prešli znova. A ďalšie je opakované recidívy, samo o sebe opakované recidívy. Už toto tam postupne tvorí proste takú väčšiu odolnosť. No, čím ich je viacej, dlhšie to trvá samostatne. Ale horšia trošku odozva je akože toto. Takže preto toto nechceme. A teraz som sa čosi mal opýtať, že sme sa bavili. Je tie 4 týždne. 4 týždne, ale neviem, čo som chcel povedať. Prečo je to málo? Výborne. Prečo je to málo? Ale prečo je to? Nie, ešte sa špecifickejšie opýtam. Prečo je to málo a či je to rovnaké, že bavíme sa tu o tejto šlache? No, bavili by sme sa, povedzme, no, tak to nasimulujme, hej.
o nejakej podobného poškodeniu, treba niekde tu na hornej končatine. Hej. Je tam nejaký rozdiel? Že či to riešim tu, alebo tu? Je tam nejaký rozdiel? Není? Veľký. Veľký a kto mi povie prečo? Veľký. No presne. My tuto musíme... Si zoberte, že máte tohto pacienta a vy mu dáte toto robiť. A on jeho podoblieva, áno? Že pomaličky cvičí a toto je jeho teda ako hrana, áno? No a proste chôdza. Však by mal prejsť len odtiaľto tam a už robí viac opakovaní, jak som mu dal ja. To znamená, to je oveľa väčšia záťažová zóna, ako to je záťažová zóna, ktorú my musíme brať do úvahy. Že on, keď to bude už potom zase neskôršie, sa zlepší, odchádza, čaute, 3 týždne bez bolesti. No dobre, zase si vymyslím, no ale išiel by niekde na túru, no a už mi môže volať takisto. Že preťažil som to. Ale však už to bolo dobre. No to není tak. Si spočítajte, koľko to je krokov. To je záťaž. To je sumácia záťaže. Hej? Takže toto treba ako brať do úvahy. To znamená, tam vidím ten rozdiel, že tu a tu. Bolo to 10 až 12 týždňov. Ale dostal sa naspäť. A drží. A už je to asi rok a pol alebo 2. Takže už tam není recidíva. Takže tak. Teraz by som mal teda dojde k tomu, že otázky. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Názoru ten lékař měl potom? No, ja som to tu spomínal, že hovorím, že nešiel som púšťať tu, s Maťom sme to včera riešili, nepúšťam toto video, čo vlastne mi poslal, že čo sa tam teda dialo potom. Akože teda, no, akože museli nejaké veci zmeniť, ja tak zjednoduším, boli úplne že šokovaní, hej, a tak, že proste, že sa takéto udialo, že aké je to možné a tak. Takže že budú meniť vyslovene postupy nejaké, hej, a to sa bavíme, ako... Hej, to není, ono je u nás Žilina, čo teda robím, hej, ale akože tak myslím, že tam sú ďaleko väčšie prachy, tam by to také nejaké veci, nejaké informácie asi by mali byť, no a to chceme akože povedať, že no není to vždycky z toho zahraničia len taký štandard. Aj tam nevedia všetko, možno, a dostupne informácie. Takže toto je tá hlavná myšlienka, že proste neriešme proste iné veci, ako myslím také, že také všeobecné, vieme, máme tie informácie, len treba z nich ťahať ten potenciál. To znamená, že keď nevyskúšam, tak neviem. Keby sme nevyskúšali, no tak neviem. Však bola tam alternatíva, však by sme mohli počkať. Poviem, vieš čo, do tohto nejdem. 2 týždne ortéza uvidíš. 3, jo tak 3. Tak 3, keď povedal ten lekár, hej. No ale takto by to úplne, že toto není progresívna záťaž. Technická dotazy v rámci diskuze. Poděkujeme. Já už to tak berem, že už debaty. Tak se asi zase posaďte, jak jste seděli předtím, ať nevzniká tady. Nemusíte samozřejmě, ale pokud jste si nechali někde věci, tak možná se vám bude příjemněji sedět. Evi, můžem to zobrať, toto? Asi můžu. Tak co, tak teď 20 minut diskuze, no jasně. On to nechci, možná až Ja, tak to dobré. Už mám. Hej, to mám. No. Já se přiznám, že teď vlastně nemám informace, jestli už jsou všechny skupiny zpátky, nebo jestli ještě tady nějaká chybí. Všichni už jsou tady? Tak v prvé řadě vás moc chci pochválit, že jste zvládli ten chaotický systém a hlavně jste projevili, že jste odolní vůči dezinformacím, že i když tady vznikl chaos, že máte jít někam jinam, tak jste se bránili, že ne. Že vy víte, že to, co děláte, je správně, tak to vás chválím. Tak já jsem prosila Tomáše, ať si ještě nechá mikrofon, protože jsem zaslechla, když jste přicházeli, no to jsme my neměli, tak nevím, jestli každá skupina měla prostor na otázky, tak jestli třeba máte nějaké dotazy na Toma a pak samozřejmě i další, i Ondru Houšku poprosím, když tak sem, i pana psychologa, tak když tak pojďte, ať se můžou vás ptát. Jo? Otevřeme diskuzi k workshopu, máme na to nějaký prostor, pak nás čeká ještě Kahoot s Evou a ještě, takže už se jako mentálně na to připravte. No ale pak už jediným bodem programu je rozdávání certifikátů a večírek. Tak poprosím, Jindřiška má zase mikrofon, tak vy jste měla ještě otázku, že jo? Tak prosím tě, Jindřiško, paní mikrofon a Tomáš bude určitě ready na vaše otázky.
Já jsem se ještě doplňkově chtěla zeptat, jestli ten pan doktor, co předepsal ten klid, ještě potom znova prodloužit o týden, tak měl jako nějakou představu, nebo pak dává třeba těm fyzioterapeutům v klubu tu představu o tom jakoby zatěžování té tkáně, protože pokud je tam 3 týdny klid a pak už může jako začít se zátěží, tak jako z 0 na 100, jak si to třeba někteří jako myslejí ty doktoři, že zahoďte berle, můžete všechno a podobně, tak jestli on si je vědomý toho, že ta tkáň samozřejmě je o to náchylnější, když nebyla vystavovaná té postupné adaptaci, nebo jak si to představují ty lékaři teda tak jako? Ja, čo mám informáciu, tak ono to bolo tak, že tam je veľa fyzioterapeutov, je tam hlavný fyzioterapeut, s ktorým som vlastne komunikoval, takže viem tú spätnú väzbu. A ďalší fyzioterapeuti, oni toto majú pokryté úplne. Ale nad tým je lekár, alebo lekári, ktorí proste tak toto vnímam, rozhodnú, že či už sa môže zvoliť nejaká záťažová stratégia. Že proste začnú, ja neviem, to je jedno, či začnú s izometriou. Proste, a toto sa mi ale nestalo prvýkrát. Či zo zahraničia, alebo odtiaľ. Proste hodnotia, len o toto tak ako umocňuje, že to proste je na takejto úrovni, človek by to nepovedal, že proste hodnotia to podľa zobrazovacieho vyšetrenia a už to fakt som to tak mal niekoľkokrát a to by som povedal, že to, čo ma teraz zrovna napadlo, aká kazuistika, tak to bolo ešte akože úplne, že to by bola úplná šupa, že čo až v jakom štádiu ten dotyčný hráč, fotbalista bol, ale nebol pripustený do záťaže, lebo stále čakali na ako keby nejaké dohojenie, teda, lebo hovorím to tak, že nejaké, lebo ja neviem, či sa to, čo tam oni vidia, veď vieme, že tie zobrazovacie vyšetrenia nie sú úplne tak relevantné, hej, pokiaľ nejde o niečo závažnejšie, tak proste, že či tam bolo zhojené, či sa to môže za 3 týždne dohojiť, alebo nie, akože neviem. A predtým to bolo, a tá ďalšia kazuistika, to bolo zase 6 týždňov a zase tam čakali na niečo dohojenie. To znamená, ten lekár čakal proste na toto, aby sa to akože zahojilo a potom posunul ho fyzioterapeutom a oni už mali vykonávať ďalšiu tú nejakú progresiu a následne tréning. Takže na základě té zobrazovačky pouze hodnotí ten stav. Jednoznačne to takto bolo v tomto prípade. Výborně, další otázky má někdo? Třeba i jiného prezentujícího? Už tak jako tak tady, prosím, mikrofon. Pro Martinu, už pak jako máme navozenou atmosféru s tím Kahutem, jo? Tak jako už se můžete trošku chystat třeba, už to tak jako... Tak promiň, můžeš. Já jsem ještě chtěla dotaz, jako jak jste vlastně říkal, že v průběhu byste s ním jako o tom vůbec nemluvil s tím lékařem, nebo jako jestli mu nedá aspoň tu zpětnou vazbu, co jste s ním jako dělal a že by to třeba změnilo do budoucna nějaký jeho přístup, jestli byl jako ten člověk jako k tomu přístupný nebo ne třeba. A je to provokačná otázka v tom, že som to až nechcel takto povedať, ale nie. On sa to ten doktor potom dozvedel a že keď tam prišiel, tak oni sa začali všetko nahrávať. Že čo robil, ako robil, že proste to není možné a proste, že musia zmeniť pohľad na nejaké riešenie takýchto vecí proste. Hej. Takto to bolo ako jedna z tých vecí. Takže on sa to potom akože dozvedel, no ale nebolo to pre ňoho ako úplne také, že ako ľahko akceptovateľné, ale jednoducho brali to ako fakt. No. Takže takto to proste dobiehalo. Taká bola reakcia. Ja hovorím len, jak to bolo. Takže tak. Tak, další dotaz. Prosíme na mikrofon, jinak neuslyšíme. První skupině, tak jsme se nestihli optat. Já jsem chtěla vědět, po té první terapii, jak jste potom dal tomu pacientovi autoterapii? To znamená, jak často, počet opakování a kolik? On začal, po tom úvode? Áno. Pri tom úvode, tak jak ste to videli na videu, on pokračoval zhruba, myslím, že 3-krát za deň robil 2 série po 10 opakovaní. A potom sa to vlastne navyšovalo a toto je jedna z vecí, ktorú treba potom následne, ale to už zase nechcem zachádzať ďaleko, čo treba proste zohľadňovať. Proste takéto cvičenia, takáto záťaž je schopná proste absorbovať alebo regenerovať kľudne do 24 hodín. To znamená, on to cvičil každý deň, tie prvé dni. Ale čím sa zvyšuje záťaž, a sme sa tu potom bavili nejak tak, že kde až koľko by ste zvýšili záťaž, hej? Až na akú váhu. No tak so zvyšujúcou záťažou
A náročnosťou cvičenia, ako už sme tu bavili sa o odrazoch a rôznych týchto veciach, už sa potom musí natiahnuť aj doba regenerácie, automaticky s tým. Takže to není paušál, to ide proste, ale ten začiatok bol takýto. Mám nutkanie to proste povedať, že následne zvyšovaním sa potom zase to menilo, áno, jak sa menia aj tréningové, alebo tie záťažové podnety, tak sa k tomu musí prispôsobiť aj tá doba koľko. Ale to myslím, že už sa tu dneska hovorilo. Tak poslední třeba 2-3 otázky dáme, posledních pár minut na dotazy. Nebo třeba to může být klidně jenom komentář. Teď máte takový pocit jako sportovec před výkonem, jo? Čeká vás jako adrenalin stoupá, ale stále se musíte soustředit. Tak jak někdo bude mít dotaz na Ondru třeba, nebo že by třeba Ondra chtěl něco ještě doplnit před všema, zhrnout workshop nějak. Už nikdo nic, nebo jo, pojď. Já se vám omlouvám, že to zdržuji. Já jsem jenom zapomněl všem říct skoro, že já jsem si založil na Facebooku takovou skupinu Dynamometrie ve fyzioterapii, kde vlastně bych rád jako sdílel prostě nějaký ty zkušenosti, nějaký ty jako prostě překlady a třeba si tam můžeme navzájem ukazovat, jak měříme a sdílet nějaký ty data a tu metodu trošku jako posunout třeba v tom našem oboru. Děkuji. Určitě nezdržuješ, to je důležité sdělení. Tak Evi, já to asi předám tobě a Mirek. Já ještě mám Kondrovi jednu prosbu. Mně to přišlo velmi praktický, ten jeho workshop a ty informace dobrý, takže jestli by bylo možné ty nějaké informace, co jsme se tam fotili na stole, poslat pak přes Evu nebo přes Honzu Nováka všem účastníkům, včetně odkazu na to, kde si koupím ten skvělý dynamometr, protože já teda mám taky skvělý dynamometr, ale stál mě 28 000, takže bych radši ten jeho za 1200. Předpokládám, že Ondra souhlasí, ale jinak on ten svůj příspěvek ještě napsal už do časopisu a v prosinci to vyjde i se všema referencema. Tak se můžete těšit. Tak, kromě toho, že teďka je tady Kahoot, kdo to znáte, tak asi nemusím vysvětlovat podle těch jmen, a kdo to neznáte, tak nahoře je webová stránka www.kahoot.it a to heslo je 190 81 79 a píše se tam potom přezdívka, nickname. A ještě navíc, myslím, že na váš e-mail přišel teď automatický dotazník, kde můžete vyplňovat během odpoledne, večera, jak jste byli spokojení nebo nespokojení, prostě dát zpětnou vazbu všem přednášejícím i nám. Čestně, nebude to jmenovitě, to znamená, je to neutrální. Takže moc děkuju. Jak jste na tom? Už jste přihlášení? Jinak ten Kahoot jsem tvořila teď za pochodu, takže předpokládám, že tam budou nějaké chyby a tak dále. A to je hodně důležité. Tentokrát mám pro vás vážně, jak říkal Krištof, hodnotné ceny. Teda pro mě jsou hodnotné, tak doufám, že i Krištof ocení, že jsem dala hodnotné ceny. Jestli myslíš extra porci tataráku, tak to Krištof ocení vždycky. No, já jsem to už zkoušela. No, to jsem tohle zkoušela, ono to nechce spadnout. Ta lišta. Tak když klikneš tady na to, tak by měla. Jo, dobrý. Tak co myslíte? Ještě se přihlašujete, nebo už to můžu spustit? Takže můžu spustit? Ano? Tak jdeme na to. Závisí to i o rychlosti, že jo, víte? Tak jedu. Start. Honzo, dal si tam moc minut, nebo sekund.
Je tam 15 sekund a už 80 lidí odpovědělo. Jo? Pozor, 7 sekund, 6 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, konec. Tak to byla velmi těžká otázka. 78 lidí vědělo. Úžasné. Tak, Ola je první, Robin McKenzie je druhý. Máme tady Robina mezi sebou. Holky třetí, VF čtvrtý, Dubina pátá. A tady už máme jenom 13 sekund, 12 sekund, 11 sekund, 9 sekund, 8 sekund, pozor, za chvíli to vyprší, 5 sekund, 4, 3, 2, 1, 0. Tak podle toho, co mám uvedeno i v abstraktu, bylo to 30%. Kolik jste? Jenom 10 z vás to uhádlo. Tak VF první, Tumička druhá, Martina třetí, Tedy čtvrtý, Anka pátá a Robin v nedohlednu. Pozor, pravda nebo lež? Pravda je modrá. Osm sekund, 7 sekund, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec. Tak u skupiny bez potvrzení derangementu, to jsou věty, které se v podstatě jako negují, to znamená, toto jako byla nepravda. Takže kdo jste to uhádl jako nepravda, tak jste to uhádl správně. To je takový ten klíčový češtinářský uzel. Takže VF první, Martina druhá, DH třetí a Robin se snaží, Ola pátá. To je rychlý, tam jsme měli mít 5 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec. Wow, dobré. Data z výzkumu nejsou k dispozici. Super. Tak jak to vypadá? Robin posunul. Vítek třetí, čtvrtá Dubina, pátá Tumička. Já vím, kdo je VF, takže je mi vás líto, no. Tady máme málo sekund, 10 sekund, 9, dlouhý věty, to nestačí přečíst, 6 sekund, 5, 4, 3, 2, 1 a konec. Symptomy se zvyšují a zhoršení přetrvává, funkčně bez efektu nebo zhoršen. Tak se pozná skupina jiné. I když chápu, že možná byste u jiných chtěli nějak víc diskutovat, ale ze všech těch slovíček tohle vyhrává. Takže jak to je? VF pořád první, Robin druhý, Dubina třetí, Anna čtvrtá, co to je? C, 68? G, aha, dobře. Takže teď se pozná, kdo nespal. A tady mám zase hodně sekund, 10 sekund, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Já tam mám chybu, ne? No, výborně, braňte se. Takže správně 400 milionů eur, ne 40. To je chyba, moje vlastní. Ještěrka je druhá díky tomu, Marfi třetí a Robin je poslední. Dlouhé věty.
Bacha, 10 sekund. 5 sekund. 1 sekunda a bude konec. Subjektivní a objektivní obraz bez přetrvávající změny nebo zhoršující je ideální kritérium poslat na pacienta na PRT. A kdo jste byl na MNR kurzu s Hansem van Helvroitem, zase jsem řekla určitě špatně příjmení, tak 10 pacientů od neurochirurgie poslaných k Hansovi vrátí mu jenom jednoho, když jdou na PRT. Takže VF první, ještěrka druhá, třetí zajímavý obličej, čtvrtý dubina a pátý rubin. Pozor, 8 sekund. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborně, dala jsem to na první místo a bylo to logické tam ťuknout. Vyšetření subjektivní a objektivní, to je celý klinický obraz, včetně všech faktorů, ono se tam toho víc nevejde, protože ta věta musí být krátká v tom kahootu, kdo ho děláte, takže včetně všech faktorů znamená celý komplex pacienta. A moc se nám to neposunulo a nyní je na 5. Už máme jenom 3 otázky. Zase pravda je modrá, červená je lež. Sedm sekund. 6 sekund. 3. 1. Výborně, tady už jste pochopili moji krásnou větu. VF je první, Robin třetí a ten obličejček krásný je na 5. místě. A 3 hráči si skočili. Ježiš, tam se uchybí. Deset sekund. 5 sekund. 3 sekundy. 0. Ano. Základ je, že se v podstatě musíme jeden druhýho respektovat a společně tvořit, co budeme chtít dělat. A není to vždycky o tom, že to musíme vymyslet my. No jo, já jsem vám říkala, že z VF je to těžký, musíme ji poslat pryč. Takže 3. Robin a G68 je na 5. Máme už jenom 2 otázky. To jede. Tam mělo být jenom 5 sekund. A bohužel ty sekundy jdou úplně do poslední minuty, teda sekundy. 4 sekundy, 3, 2, 1, konec. Wow, to si to hezky pamatujete. Ano, moc se nám to nerozhodilo, jména jsou stejná. Takže poslední otázka z posledních. Osm sekund a už jede jenom 72 hráčů asi, ne 73 hráčů, 74. Za 2 sekundy to spadne, za 1. A děkuji za upřímnost. Vůbec nevíme, jestli to bude za 5 let, za 10 let, vůbec nevíme, jestli to vůbec bude, nicméně bylo to krásný. Moc děkuju. Takže na 3. místě se umístil Robin McKenzie. Kdo pak je Robin McKenzie? Na 2. je Štěrka a na 1. Veronika Fílová. Hádejte, jestli jsem se trefila. Je to tak? Je tady? Ty jsi Robin. Tak jako já nevím, jak to bude pro tebe hodnotná cena. Co chceš?
Ještěrka. A ještěrka? Kdo je ještěrka? Tak moment, kde to má? Takže taky. Na druhé místo, nevím, jestli chcete. Máme výborně. A prvnímu místu má speciální Robin McKenzie. Takže gratuluju všem. Bohužel nemám dárky úplně pro všechny, i když byste si je všichni určitě zasloužili, ale předpokládám, že i ten večírek bude taky určitý dárek. A chcete něco říct, vítězové? Děkujeme. Certifikáty. A jak to bylo v té palce Tariadia, to je všechno, přátelé, už jenom certifikáty, ale ještě tady máme obrovské poděkování pro někoho, kdo tady to za 20 let hrozně moc vybudoval. Děkujeme, ty si prostě ostanete. Evi, děkujem. Vydrž. Děkujem. Vy jste úžasní. Opravdu. A Míša, jak to krásně moderovala. A tak dále. Ty nádherně voněj. Prý, jestli se má podívat do té obálky, tak asi jo, ne? Jo. A kdyby jsme byli v Americe, tak tady jsou jako ohňostroje, prskavky, konfety, jo, tak si to představte. Zkusím to bez brýlí. Milá Evičko, děkujeme za úžasný roky, plno men krásných z MDT. Moc krát děkuji, asi je tam motýlek, to je úžasný. Děkuji. Ono nic se neudělá samo a je za vším spousta práce. Některé věci nám připadají samozřejmě, ani si jich nevážíme, tak ono je potřeba občas těm, co za tím stojí a opravdu hodně práce udělají, poděkovat. Ono je to totiž tak, že vás nikdo nepochválí, každý vám jenom říká, co mohlo být lepší, co se má udělat příště lépe, tak ono je někdy lepší říct, jako jak to bylo super, a to si myslím, že se v České republice potřebujeme naučit.